Vítam vás v tomto videu. Je nedeľa, skoro ráno, kedy asi väčšina ľudí spí. Ale ja som v prírode a chcem vám niečo dôležité povedať. Krásne ráno, krásny deň, alebo krásny večer, podľa toho, kedy to pozeráte. Toto video musím natočiť, je veľmi krátke, ale je veľmi dôležité pre vás všetkých, ktorí chcete, aby sa vám v živote darilo, aby ste mali každý deň krásny a úspešný, čo by mal chcieť asi každý normálny človek. Takže, totiž ma veľmi trápi, keď vidím, že niektorí ľudia robia také chyby, síce banálne, ale každodenné a stále to opakujú a potom sa im nedarí. A to je zle. A ja mám aj dcérku, ktorá je síce ešte na základnej, ale ona tiež niekedy tie veci ešte celkom nechápe, keď ich vysvetľujem. Ale tiež mi záleží na jej úspechu, pretože robí aj šport, v ktorom máva aj zápasy. A tak celkovo chcem, aby sa jej darilo aj v tom športe, aj v tej škole. A keď jej hovorím, že aké je to jednoduché to urobiť, aby to tak bolo podľa jej predstav, tak akoby tomu ešte celkom tak neverí. Ale poviem to vám ostatným, hej. Tu sa ešte pozrite na chvíľu. Normálne to jazero má námrazu, alebo rybník. Je už tak z polovice aj zamrznuté, ale asi to nevidíte. Čo je tajomstvo toho celého? Aby každý deň bol taký, aký si predstavujete. Je to veľmi jednoduché. Sú to také dve veci, ale toto je to, čo robím ja a čo funguje mne. Ale keď to funguje mne, tak to musí fungovať každému. To skúste pochopiť. Jedna vec, ktorú robím každé ráno. Nikdy v živote ani neopustím svoju izbu, v ktorej spím, kým neurobím túto vec. Vedľa postele mám tzv. Manifestačný denník. A to je taký denník, kde si zapíšem každý deň, ako chcem, aby ten deň vyzeral. Čo chcem, aby sa stalo a ako sa to má stať a ako sa pri tom cítim. A píšem si to tak, ako keby to už bolo. Poviem vám príklad. Čiže dnes mám predstavenie divadelné. Dnes v nedeľu vo Zvolene. Takže prvé, čo som ráno vstala, som si napísala, a to robím vždy, napísala som si, dnes je super úžasný deň, dnes mám úžasné, úspešné predstavenie, máme neskutočne skvelé publikum, dnes stretnem iba samých perfektných ľudí, všetko stihnem na čas, vo všetkom sa mi dnes bude dariť a dnešný deň bude nádherný. Toto si tam napíšem, potom sa dám ešte krátku meditáciu a v tej meditácii si to ešte predstavím, nacítim, ako to už je, ako už mám to predstavenie, ako už mi tlieskajú, ako stretávam tých milých ľudí a ako si večer šťast nalíham do postele. A na toto vám fakt stačia 2 minúty. Ja to robím niekedy dlhšie, ale obetujte pre seba 2 minúty zo života, že to ráno spravíte. Že ráno si vy sami predurčíte, aký ten deň bude. A on taký bude. Pretože väčšina ľudí robíte tú chybu, že ste brutálne roztekaní, nervózni, nestíhate, bežíte, utekáte, vytvárate si už od rána také vnútorné pnutie a takú nervozitu, by som povedala. A to je to práve to zlé, že staneš, zistíš, že si zaspal trebárs a už nervozita, a už bežíš, a už lietáš. Žiaden vnútorný pokoj. Bez vnútorného pokoja sa vám nebude nikdy v ničom dariť. Ten deň nebude nikdy podľa tvojich predstav. Predstavte si takú vec, že keď toto spravíte, čo som vám povedala, tak každý jeden deň vášho života bude úžasný. Oplatí sa to.
oplatí sa to. Ako chápem, že vy, čo ste to nikdy neurobili, tak poviete, že to je blbosť. Ale vy hovoríte, že to je blbosť len preto, že ste to nikdy nevyskúšali. A tí, čo to robia tak ako ja, že ráno sa dostanú do nejakého vnútorného pokoja, lebo toto ti vytvorí ten vnútorný pokoj. To, že si tak pomedituješ, to, že si tak niečo predstavíš, si to napíšeš, to už si vytváraš vnútorný pokoj. Dostávaš sa do kľudu. A iba z vnútorného kľudu sa ti môžu tie veci podariť a môžeš mať ten úspech, môžeš mať ten krásny deň. Ale keď od rána začneš lietať, dokonca ja to robím aj vtedy, keď zaspím. Ja keď zaspím a ponáhľam sa niekde, ja napriek tomu, že som zaspala, neodídem z tej izby, neodídem z toho domu, neodídem tam von žiť ten život, pokiaľ neurobím toto, čo som vám povedala. To nastavenie sa, že ten deň bude krásny. Pokiaľ si nenapíšem ten manifestačný denník, pokiaľ si to nepomeditujem a zvizualizujem, ešte je ráno, takže ešte nie som rozprávaná. Takže, aj keď zaspím, aj vtedy to urobím. Kašlem na to, že som zaspala, že čo, odišiel ti autobus, tak pôjde ďalší. Radím vám. Nikdy nezačnite deň tým, že vyskočíte z postele a už letíte, a už bežíte, a už obliekate a Ježišmária, nestíham, a už idem. Nie, to je zlé. Takisto počas dňa. Nenaháňajte sa. Nič vám neújde. Nič. Pokiaľ sa budeš v nervozite za niečím naháňať, že nemáš ten vnútorný pokoj a ešte to musí stihnúť, už musím utekať. Nie, to je zlé. To je proste zlé. Tak som žila polku života a poviem vám, nedarilo sa mi tak dobre ako teraz. A nechápala som, že prečo. A teraz to už chápem. Pretože som nemala ten vnútorný pokoj. Nedokázala som sa ráno naladiť do toho, že ten deň je úžasný, že všetko je skvelé, že vesmír mi všetko dá s láskou, keď ja si darujem ten čas sama sebe, keď prestanem byť nervózna, naháňať sa furt za niečím. Vnútorný pokoj, vnútorný kľud. Dostať sa do toho svojho stredu, vnútorného. Prepojenie sa proste so srdcom, s vesmírom, poďakovať sa treba ráno slnku, že svieti a budú sa diať zázraky. Ja už tu mám takú rutinu, že ja už to robím automaticky. Ja sa zobudím, prvé, čo chytím do ruky, je ten denník, čo mám tak vedľa postele položený. Už si píšem, ešte mám druhý denník a to mám denník vďačnosti, to vám ešte poviem niektorí, ktorí by ste chceli. Mám ešte taký denník vďačnosti a tam si každé ráno napíšem 10 vecí, za ktoré som vďačná, ktoré už mám. A predstavte si, že to robím každý deň svojho života a každý deň si tu napíšem tých 10 vecí. A vôbec sa mi ani neopakujú. Z času na čas sa mi zopakujú, ale to je čokoľvek, ja si tam píšem napríklad, že čo ti napadne? Ďakujem za túto krásnu posteľ, v ktorej som práve mala krásny sen. Ďakujem za kávičku rannú, ktorú som si práve uvarila. To môže byť čokoľvek. Ďakujem za auto, čo mi stojí pred domom. Alebo ďakujem za to, že mám priateľov úžasných. Čokoľvek. Každý deň si tam napíšem 10 vecí, 10 ďakujem. Normálne, že to začína každá veta. Ďakujem za toto, ďakujem. A každý deň dám 10 krát to slovo ďakujem na papier a potom to ešte celé prečítam nahlas. Sebe, vesmíru. A potom si napíšem ešte ten manifestačný denníček, že dnešný deň bude úžasný, takýto krásny, úžasné predstavenie dnes vo zvolenie napríklad, hej, lebo dneska hráme vo zvolenie v nedeľu. Napíšem si tam, že dnes mi všetko vyjde podľa predstav. Stretnem sa mi skvelých ľudí. A až potom, keď toto spravím, milí ľudia, až potom idem von, až potom
vychádzam z domu, že idem žiť ten život. Keď si to nastavím ráno tak, že to, ako to bude. A presne podľa toho to bude. Vychádza to, ako švajčiarske hodinky to funguje, to vám prisahám. Každý deň to tak robím a vždy je to tak. Potom sa vždy na tom smejem, keď si to čítam. Že sa to presne podľa toho stalo, ako som si to ráno napísala. Také toto je jednoduché. A radím to aj všetkým športovcom, prosím vás pekne. Moja dcerka to nechce celkom chápať, keď je vravím. Áno, máš dôležitý zápas. Napísala si do denníka to, že tento deň bude úžasný, úspešný, že budeš stáť na stupienku víťazov. No nenapísala. Ale ešte mladúčka, ona je ešte dieťatko, takže ona to časom pochopí a bude to tak robiť. Ale je to výborná vec, naozaj. Keď si to ráno takto nastavíš, že máš nejaký dôležitý zápas a napíšeš si: dnes stojím na stupni víťazov s medailou, dnes som v plnej sile, dnes sám sebe dôverujem, ide mi karta, tak sa to stane. Presne sa to tak stane. A tí z vás, ktorí si teraz pomysleli, že aká sprostosť, tak ste si to pomysleli iba preto, že ste to ešte nevyskúšali. Pretože každý, kto to raz vyskúšal, tak vie, že to funguje a bude to robiť každý deň. A tu vám nejaký pánko ide so psíkom. Tak. No je tu nádherne. Je to prekrásne. Takto začať ráno je najlepšia vec, že ideš si niekam do prírody a zase keď povieš: Ježišmaria, na to nemám čas, však ja utekám do roboty. Áno, môj zlatý, utekáš do roboty? No tak si daj budík o hodinu skôr, pomedituj, napíš si niečo do toho manifestačného denníka, choď si do prírody sa poprechádzať alebo si zabehať a potom choď až do tej roboty a to uvidíš tie zmeny, sakra. Ako sa ti začne dariť. Viem, že mnohí ľudia to nechápu, že ako to môže súvisieť s nejakým úspechom alebo s tým, že či sa ti darí alebo či aké máš vzťahy. Áno, hlboko to s tým súvisí, hlboko. Absolútne to s tým súvisí. To, ako sa ráno nastavíme a ako sa každý deň nastavíme vnútorne, tak to sa nám potom bude diať v realite a taký život to budeme žiť.